Babi, ako ste sa dostali k tomuto, čo robíte? Tak začali sme gymnastikou. Všetky robíme gymnastiku od malička naozaj od 5 rokov a potom postupne už plynulo sme prešli k akrobácii. Je medzi tým rozdiel, medzi tou gymnastikou a akrobáciou, lebo my laici tomu tak nerozumiem? Určite áno, pretože my sme robili konkrétne modernú gymnastiku. Moderná gymnastika je skôr zameraná na cvičenie s náčiním, je to napríklad lopta, obruče, stuha, kužele a švihadlo. A to, čo momentálne robíme, je akrobácia vo výškach, čiže naozaj nás motor ťahá hore do výšok, sme vždy bez istenia a na modernej gymnastike sa takéto niečo nerobí. Nie je to nebezpečné? Určite áno, je to nebezpečné. A nemáte strach? Alebo takto sa spýtam. Keby môžete mať vôbec strach, keď idete na ten stage a idete takéto niečo robiť? Treba mať vždy taký zdravý rešpekt, nakoľko sa je do tých výšok, treba vždy nad tým rozmýšľať. Tie prvky máme naozaj na 100% natrénované, trénovali sme ich niekoľko rokov, hodiny celé, takže musí to byť naozaj na 100%. Ono je to asi, ja to tak prirovnám k tomu Cirque du Soleil, že tam oni všetci hovoria, že musia si navzájom dôverovať, tak asi aj medzi vami to tak. Určite áno, prosím takto. Bez toho by to asi nešlo. Áno. A ja sa takto spýtam, vy ste sa aj zranili už niekedy? Či ste mali šťastie, že sa vám ešte nikdy nič nestalo? Sú to také väčšinou bežné zranenia, nejaké odreniny, natiahnuté šlachy, poprípadne zlomenina, ale skôr také jemné veci. Nikdy sa nestalo niečo také, že priamo našou, alebo že by nejak jedna druhu pustila, alebo skôr sú to, tak by som to nazvala, záťažové veci, keď veľa trénujeme a tak potom to chce oddych chvíľku. A ešte mám takú otázku. Tým, že to je fakt náročné, musíte veľa trénovať, asi ste museli všetko v tom našom živote podmieniť tomu. Áno, je to tak. Znamená, či voľný čas, priatelia, jedálniček, všetko asi. Áno. A ešte prezrajte babám, ako si držíte tieto postavičky. Tými tvrdými tréningami, každý jeden deň niekoľko hodín, takže o tom to je. Budeme sa hýbať a budeme takto vyzerať. Tak dúfam, že áno.